Takže ľudia, vás zdravím u nového videa. Máme tu part 2, Parížska braserka simulátor. Bez nejakých rečí si to rovno zapneme, ideme sa na to rovno vrhnúť. Nejaký tutoriál sme už mali v parti 1, už som vám tam pár vecí vysvetlil. Ideme si to rovno takto zahrať, uvidíme, že kde sa dostaneme. Takže dáme si takto, continue a uvidíme, kde nás to hodí. Dobre, máme tu toto, máme tu 300 zákazníkov musíme obslužiť, 80% úspešnosť musíme mať, máme kvalitných, krásnych 1,1%, už nám vôbec netreba veľa, máme 10 000 eur musíme zarobiť, čo je strašne veľký peniaz. Ale my si musíme otvoriť, počkajte, tu na takto, hej, stále si tu kliknete, nemáme dostatočný tovar na crème brûlée. Dáme si toto Smart Margins, vám robí ceny, vám hodí automaticky ceny na všetky vaše menučka, čo budete mať, všetky jedlá, všetky nápoje vám hodí, aby ste mali nejaký z toho zisk. Samozrejme, keď si vy tu stlačíte na sell price a si zmeníte cenu, tak môžete si to nechať, ale nemusíte si to daný zákazník kúpiť za tú cenu, lebo tu vám už máte krivku hore, že už je to drahé, tak ja stále si to dávam takto. Nech to nastaví samé a ideme do Erundis, nech nám nakúpi veci na crème brûlée, lebo ich nemáme. Ja si stále kupujem po 5 vecí, že by sakra, že by to stále som mal nejaké zásoby, alebo kúpim 3, lebo už som sypaná, chápete? Lebo stále som tam mal problém a dáme si 2, nám stačia. Dobre, zatiaľ čo budeme čakať, pokiaľ príde kamión, my si otvoríme reštauráciu. Máme 3 krásne stoly, pre 3, pre 4 a pre 3 by som mohol kúpiť aj nejaké stoly. Koľko máme? Ale ešte ne, lebo už keď raz objednáte tovar, už ďalšie, napríklad stoly a také, ďalší tovar už neviete doobjednať. Musíte počkať, kým sa vyloží prvý kamión a potom viete objednať druhý. To je tu také, no, také. O ničom. Vadí. No. Máme otvorenú reštauráciu, čakáme na nejakých prvých zákazníkov. Títo budú moji prví. Oni idú tak vedľa seba. Ne? 1, 2. No, jedného máme. Posadíme si ho tu na trojke. Takto. Dobre. A už iba počkáme, čo si objedná pani. Chlapci zatiaľ vzadu vykladajú kamión. My si to tu zatiaľ obslužíme. Čo si dá, pitie alebo nápoj? Či pitie alebo nápoj? Rovno papať chce. Takže stôl číslo 2, nejaké predjedlo a vajíčka chce. Vajíčka s majonézou. To je úžasné. No, ideme, nech sa páči, papaj moja. Service is very fast. No tak to nás teší, že obsluha je veľmi rýchla. No máme tu ďalších 2 adeptov. Tu ďalší 2 zákazníci. Týchto si dáme tu na túto trojku, lebo čakám, pokiaľ prídu 4. Ide ďalšie papať, taký stejčik s ranolkami. Takže stôl číslo 2, druhé jedlo, nech sa páči, stejčik. Chlapci ešte vykladajú. Už máme vyložený kamión. To ešte ani neprišiel. Delivery is truck ešte len ani neprišiel. A kde je? Pána. Oni chcú 2x espresso. OK, dáme si robiť espressa 2. Zoberieme jedlo a naraz zoberieme aj tieto espressa. Viete viac stolov naraz zobrať. Takto hodíte takto a espresso raz, 2. OK, takže 2 espressa a čakáme už iba na ďalších.
On už ide zaplatiť. Aj ona. Nie, ona ešte ide papať. Alebo sa len napiť. Tento typek ide platiť 43 centov tringel, to už jasné. Ona bude chcieť dezert, nie? Kávičku chce. Robíme jej kávičku. No, poď. Robíme kávičku. Nech sa páči, papaj. Tak, už tu máme kamión, sa vykladá. Dúfam, že si pani teraz nedá dezert, lebo ho nemáme. Ešte ho zatiaľ nemáme, ten dezert. Ideme zaplatiť. Koľko máme tringel? 2,60. 27 eur za obedík, dobre. Hop, takto to niekdy bugne. Nemám rád tieto dvierka, neviem na aký fráz ich tu dali. Strašne keď cez nich idete a keď ste hore, ak budeme hore, vtedy vám ešte len ukážem, jak sa to púje. Tam máme zákazníkov, máme dvoch, dáme ich tu na dvojku. Stále čakám na týchto štyroch, kedy prídu nejakí zákazníci štyria. No, čo si objednáme? Stôl číslo 2. Nápoj alebo papa nie? Pivo, kola. OK. Kola, pivo. Tu vám potom aj ukazuje kvalitu, hej, že typ, aperitív, kvalita, hej. Že v akej kvalite to je. By ste sa náhodou pozabudli, že to tam necháte dlhšie, tak radšej odporúčam vyhodiť a urobiť nové. Že by ste mali lepšie hodnotenia a viac, aby ste to dostali zaplatené viac. Už dopili, hodíme do umývadla. No a poďme ďalej. Čo si dajú ďalej? Tá dvojka stôl už podľa mňa bude jesť. Čakajte, je to isto stôl 2? Takže stôl 2, 2x2 vajíčka s majonézou a stôl číslo 1. Oni už budú rovno jesť druhé jedlo. Takto odnesieme im to, nech rovno jedia. A ideme na to. No poď. Stejčik s ranolkami, nejaká zeleninová obloha. Ešte máme strašne málo jedla otvorené. Musíme veľa hrať, aby nám pootváralo veľa vecí. A už potom uvidíte, keď budeme mať otvorené, že už sa to nebude ani dať ani stíhať. Dezertík. Ešte musíme chvíľu počkať, aby povykladali tovar. Lebo zatiaľ nemáme dostatočné veľa tovaru na to, aby vedel robiť crème brûlée. Ale to sa za chvíľočku zmení. Chlapci ešte koľko tam majú. Ideme pozrieť, poprípade im pomôžeme. Ale je tu sám chlapec. Som zaplatil za jedného. Nevadí. Dobre. Tu na to hodíme. Idem mu ešte pomôcť. Poď. Dobre, ale toto už zoberie on. Ja mu idem dať príkaz, nech urobí crème brûlée. Dobre. Už by to mal zvládnuť. Takže stôl číslo 2 dvakrát a stôl číslo 1 tiež dvakrát. Dobre. Poďme na to. Vie zobrať 4 taniere. 4 taniere vie zobrať a pohárov asi 7 vie zobrať, sami vidí. Keď dobre si pamätám. No máme tu ďalších zákazníkov. Usadíme si ich. No, poďte. Vítajte. No nemáme ešte zatiaľ strašne veľa vecí nemáme otvorených. Nevadí. Pána ešte budú jesť. Títo si dajú pivo a dvakrát kolu. Rovno to idem robiť. Pivo, dvakrát kola.
pivko, jak sa ti páči. Máme tu 4x espresso. Raz, dva, tri, 4, 2. Nech sa páči, pite s rozumom. No čo tu máme? Stôl číslo 3. Máme raz, dva, 3. 3 predjedla. Tento chce zaplatiť, aj táto už ide zaplatiť. Tak počkáme. Nech sa páči. Koľko máme tringot? 4 eurí, dobré. Raz, dva, 3. 3 jedla na trojku. Paráda. Dobre, pozbieram si poháre, že by som mal poriadok v reštaurácii. Vidíte? Takto to niekedy bugne. A potom musíte sa hľadať, kde ste. Tak to ma buklo plne hore. To nie je dobré. To nie je dobré. Hopa. No, dobre. Vedel som to preskočiť. To mi prvýkrát stalo. Kartou 4,75. OK. Nech sa páči. Dovidenia. Stôl číslo 3. Druhé jedlo. Raz, dva, 3. Tí, kto si tam majú usadiť sem. Posaďte sa, ľudia. Dobre. Neviem, prečo tie dvere takto to robia, že vás to takto hodí všade, kade, tade. Neviem, prečo toto robí. Raz, dva, ešte jedno. Ešte ani kuchára si nemôžem dať ďalšieho, že by to bolo rýchlejšie. 2 koly. Vôbec nemusíte čakať, pokiaľ sa doplňa tie koly. Sa doplňa počas jazdy, že 1, 3 a 2. Dobre. Ale ja to robím takto, že ja si objednám, dúfam, že stíham. V IPI si objednávate stoly, hej. Ja si objednám stále, ja si objednám 3 stoly za 1200, to mi stačí. Alebo objednám 4. Objednám 4. 4 je tak akurát 4 stoly, dobre. A čo to bude? Takže stôl číslo 2, raz, 2, a stôl číslo 3, dezertiky, raz, 2, 3. No, čau, má čo robiť. Už sa mu to tam nezmestí na tacku. Nevadí. Počkáme, alebo toto odnesieme, zrobí crème brûlée. To ide tu. Tu už máme 1, 2, ešte 1. Dobre. Odnesieme dezertiky, raz, 2, 3. A už máme niečo nové otvorené, čokoládové mušu. Čokoládové mušu. Kde to je? Tu je to. To je medzi dezerty patrí. Tak nám donesú stoly, to objednáme si rovno objednáme aj tovar. Nech máme na čokoládové musu. Ale stále čakáme, ešte čakajú. Stôl 2, raz, 2, crème brûlée. No, tam ten typek čo si dá. Kolu, dobre. Zoberieme naraz. Takže týmto dáme takto a jemu dáme kolu, nech sa páči, pí. Takto, takto. Zavrieme. Ja mám väčšinou furt otvorenú chladničku, neviem prečo. By som ho nemusel stále otvárať. A kde je ten kamión s tými mojimi stolami? Stále väčšinou chodia zľava, zadu. No zatiaľ ho nevidno. Čo si dáme? Stôl číslo 1. Bude kartou platiť. Koľko som na tringot? 5 eur, dobre. Už máme prosím pekne
6,17% a teraz máme plus 1,1. On už má urobené vajíčka. Ak sa páči, papaj. No, zaujímavé, kde ten kamion, už tam ho vidím. Dobre, poď. Treba mi stoly, chlope. No, tu máme ďalších troch. Tu si poďte sadnúť. Takže stôl číslo 1. Druhé jedlo si dá pán. Dobre, oni už vykladajú kamión. Takže jedno pivo, 2 koly. 1 kola teda. Tak. Zberieme aj toto papáničko. Zberieme tu naraz pivko. Že takto a to išli tu 2 koly. Dobre, nevadí. Tak som vám to chcel takto ukázať, že keď sa pomýlite, takto, a pivo takto sa hádže do koša. Škoda piva, nevadí. Som chcel 2 koly, ja som sa pomýlil. Nevadí. Zase ma to hodilo, vidíte? Úplne inde, kde som bol. Neviem, prečo sa takto robí. Hoďte mi do komentu, či to aj vás takto buguje cez tieto dvierka. Či len mňa, alebo aj vás. Máme tu stôl číslo 2, raz, 2, 3. Tohto si dáme posadím sem. Kto je sám. No, 1, 2, ešte jedno. 3. Dobre. No papaj. Máme ďalšie onion soup. Cibula a polievka. A čo on si dá? Kolu jednu. Jednu kolu chce. Ak sa páči, pikolu. Takto. A čo budú ešte jesť? Takže stôl číslo 2. Druhé jedlo, raz, 2, 3. Jedno prosím pekne, to stojí 16 eur 20 centov, dosť drahé. 5,40 Olorant a 6,90 máme tu na zem. Crème brûlée. Aj stôl číslo 1 si dá stejčík. Ja už potrebujem toho druhého čašníka aspoň, alebo a neviem, by to išlo rýchlejšie. No potom ukážem, strašne to ide rýchlo, keď máte tých viac percent urobených. Máme zatiaľ 8%. Dosť málo, nevadí. Takže takto, vymenili sme to za pohár. Dobre, nech sa ti páči. A ideme si po nové stoly. Mám to tu nanosil. Takže jeden stôl, štvorkový si dáme sem, takto, idem po ďalší stôl, tento stôl si šupneme sem, musí sa to dať vojsť, a čo si dajú? Stôl číslo 1, 1 dezert, stôl číslo 2, 3 dezerty a oni nech si ho pajú sem. Idem ďalší stôl ešte uložiť a vydáme jedlá. A zatiaľ to takto tu šupneme, lebo to aj tak nemá zmysel. No a máme, už nám píše, že máme odpad. Ukážeme si odpad, čo chcú 2 piva, 1 kolu. Dáme si robiť pivko. 2 piva, dobre. Jedno pivko. Druhé pivko. No. Píte chlapi, máme ďalšie veci.
Máme burger. Nejakú fašírku s vajcom. Oni chcú 3 espressa. Máme urobené. Dobre, týmto ešte objednáme jedlo. Stôl číslo 3. Predjedla 3-krát a idem vám ukázať ten koš. Tu na táto kuchyňa a všetko, čo vyprodukuje, tu na hádže bordel. A vy len zoberete koš, už ho držíte v ruke, vy to síce nevidíte, ale ho držíte v ruke. Otvoríte kontajner a šup do kontajnera. A to je všetko. Raz som na to zabudol, počas toho, jak som mal, ja už som mal 100% reštauráciu a už som mal aj hore. Strašne veľa jedla, strašne veľa, to kopec jedla, strašne veľa. A chodili ľudia a ja som zabudol vyhodiť koše a vtedy ste mali vidieť ten masaker, čo tu bol, koľko veľa košov tu bolo. No musíme objednať tovar, ale už ho neobjednáme. Či hej? Strašne sa mi takedy urobí takto myška a potom sa to nedá nastaviť, ale teraz si označíme tieto veci, ktoré nemáme, aby sme ich mali na menu. Takto. A teraz ideme tu na do Erundis, Smart Order. A ja si stále objednávam všetko po 3-krát. Ale sme to objednávali, lebo musíme čakať do 4 AM. Prosím pekne, takže musíme to zase to všetko povyhadzovať z menu von. Lebo ľudia si to budú objednávať a ja to nemám. Dobre, tieto ešte si... Aha, už som tu mal predjedla urobené, dobre, nevadí. Tieto si dajú 3-krát pivo. Sakra, som urobil. Vidíte, musíme to teraz všetko povyhadzovať. Nevadí, moja chyba. Nevadí. Dobre, máme tu ďalších zákazníkov. Oni sú 4. Dáme si ich sadu sem. Stôl číslo 3. Chce dezerty. Či toto je hlavné jedla. Dobre, mám plnú tacku. A ešte tu sú veci. Samý bordel. Čo? On vie viac vecí zobrať. Či čo to od daného levela je? No toto je na 3. Tam je stôl, neviem jaký, ale tu dáme robiť 3 pivka, dáme robiť. Kolu máme. To je stôl číslo 5. Stôl číslo 5. 3-krát. Dobre, pivka. Takto. Dobre, ideme odniesť papanie. Kde to chceli ľudia? Koľko ste 4? Nech sa páči. Hopajte si. Cíte sa ako v reštaurácii. No. Dobre, mám 3 ďalšie. Opa, aha, zase kiks. Sakra, som neprepol stoly, vidíte? A tu na to neviete dať. To frasa tu. No môžem aj toto jedlo vyhodiť. No mňa porazí. Tak toto sme dobrí teraz v strate, ľudia. Dobre, nevadí. Ideme na to. Stôl číslo 7, budeme si dať bacha. Raz, 2, 3, 4. Stôl číslo 5 už sa nám robí. Dúfam, že to je 5. Hej. Dobre, toto odnesieme. No aj papajú, už dlho čakajú. Dobre, tu na idú 3 tieto espressa, raz, 2, 3. Tam chcú 2 piva, raz, 2, 2 koly. 2 koly. Dobre, raz, 2. Ale on zvykne viac zobrať veci, neviem prečo teraz štrajkuje.
Koľko ste dvaja, hopajte si sem. Dobre, ideme vyniesť tieto predjedlá. Dobre, čo chcú ďalej? Oni chcú na 5-ku, koľko toho? 3-krát. Na 5-ku 3-krát odnesieme tie piva, čo tam máme urobené. Lebo za chvíľku už nebudú v dobrej kvalite. Už teraz bolo tam napísané, že decent, keď ste si všimli. Dobre, aj toto je v takej decentnej kvalite, nevadí. Čo to nechce zobrať? Tu na to chcú na stôl číslo 2. Raz, 2. A už nestíhame. Už je toho veľa. Fúha. Už to tu nám prerastá cez hlavu. Dobre. Sa páči, zaplať. Na stôl číslo 7. Raz, 2, 3, 4. A stôl číslo 4. Raz, 2, 3, 4. Ale ešte týchto obslúžim a už konec. Lebo to už nezvládam. Strašne veľa prišlo zákazníkov. To už je moc. Už ani kuchár nestíha. Máme nové, môžeme si kúpiť regál. Ale my si regál nekúpime. Ideme zatiaľ vyhodiť smetie, nech tu nemá bordel. Dobre. Chce niekto nejakú vodu, tu nám chcú 3-krát espresso, raz, 2, 3, jedno pivo a 2 koly. Dobre, asi od daného levela to je, jak pozerám, že nechce viac brať tanierov. Dobre, to je vyšpekulované. Jednu kolu ešte. Jedno pivo. Takto. Stôl číslo 2. Chce dezert. 2-krát. Dobre, toto odnesieme jedlo. Tak. To typek chce zaplatiť. Chceli 2-krát, čo som stlačil iba raz, alebo už iba raz mám, výborne. Nemáme ani crème brûlée, dáme si 3-krát olovrant, nemáme, no musíme ich takto, keď nemáte, musíte podržať na stôl, pravým, či ľavým podržíte na myške na danom stole a požiadate ich takto, aby odišli, lebo nemáte danú vec, aj týchto požiadame, nemáme, sorry kamo. Si dajú 4-krát espresso, raz, 2, 3, 4, aj týchto požiadame, nemáme crème brûlée. Sorry, príďte na budúce. Sakra, veľa som klikol. A už percentá idú dole. Sakra. Ďalší nám dajú dole. To je zaujímavé, že keď všetko urobíte dobre, 9%. Čo budem mať 0? Nie. Ty vole. To je masaker. Fúha. Tak to sme dobre klesli. Mali 8%, ja 8% sme už mali. Tak tento deň nám vôbec nevyšiel. Tento deň nevyšiel vôbec. Čo sa dá robiť?
Tak toto vôbec nevyšlo. Idem aspoň tovar, dá sa aspoň tovar objednať. Vieme to objednávať? Či ešte ne? 4. Dobre, zatiaľ sa tam nahážeme do košíka veci. Dáme si menučka. Dáme si všetko, čo nemáme. Takto, všetko toto poškrtáme. Aby sme tu mali. Dobre. Nastaví nám cenu. Nie. Dobre. Takto. 5 nech sú. Objednáme toho viacej. Nech to máme. Aspoň na jeden deň. A ja poobjednávam po 5. Lebo to strašne veľa ľudia jedia. A potom nemám. Za 1600 eur. Donáška. Tak poďte, nech sa páči. By sme mali. A už počkáme na tovar. Títo chlapci to urobia. Dobre ľudia, takže k dnešnému videu to by bolo asi všetko. K tejto časti 2 vôbec nám nevyšla táto časť. Máme 0,26%, čo je veľká bieda, ale nevadí, aspoň sme zarobili nejakých 902 eur, sme vyzbierali a 112 zákazníkov sme obslúžili, takže aspoň niečo. Týmto vám ďakujem za sledovanie môjho videa, hoďte mi like, koment alebo a teda do komentu hoďte, aké ďalšie video chcete vidieť. Ja ešte stále budem natáčať túto parížskú braserku, pokiaľ sa nedostaneme hore a nejaké stoly na terasu, dovtedy to budem vám natáčať. A vy mi zatiaľ napíšte, že nejakú ďalšiu hru, ako by ste chceli ďalšiu hru, akú ďalšiu hru mám natáčať. Inšpirujem sa ňou a vidíme sa pri ďalšom videu ľudia. Ďakujem vám veľmi pekne.